Dámy a páni, vznešené duše, tulavé hviezdy, vitajte, vitajte v sídle krásy, vznešenosti a večného kabaretu. Vážení návštevníci, ja, grof Andráši, by som vás chcel privítať na mieste, kde minulosť dýcha prachom a spomienky si šepkajú medzi stenami. Dnes vám predstavíme jednu z našich najvzácnejších zbierok. Kabaret zlomených duší. Fragmenty života, ktoré odmietli zmiznúť. A postavy, ktorých príbehy sú zároveň smiešné, ale aj hrozivé. Nezabudnite, v našom divadle nič nie je celkom tak, ako sa zdá. A možno, len možno odtiaľto odídete o čosi ťažší, než ste prišli. Tu niet hraníc, niet hanby, len umenie, sloboda. Ach, tá krásna sloboda. Vstúpte, každý kút, každá prasklina. V tomto chráme pamätá aj na lepšie časy. Len dnes sa pre vás opäť rozžiarili. Videli ste toho druhého klauna? Ten nemehlo nedokázal chytiť ani len žonglovacú loptičku. To je ale amatér. Mne, páni moji, nikdy nestalo. Mendel, zlož ten hlas. Počujem to od teba už 4. raz. Prepáčte, pán grof. Ja len, že ja som naozaj lepší než on. Verte mi. Ale no tak, Mendelko, ty si ten najlepší klaun, akého tu máme. Toto divadlo prežilo vojny, smiech a slzy a nikdy sa nepoklonilo hanbe. Ani dnes, ani kvôli obyčajnému klaunovi. A kto by to vedel lepšie než ty, môj milý Knof? Veď áno, preto som riaditeľ tohto kabaretu. Do piče, grof! Počúvate, o čom všetci hovoríte? To naozaj nikoho nezaujíma, že Rachel bola zavraždená. Pódium dnes stíchlo o jeden hlas. Jedna scéna prišla o svoju divu. Burleska je mŕtva. Zomrela ako každý umelec. Príliš krásne na to, aby to bolo prirodzené. Niekto jej zničil život ako poslednú kulisu. Niekto z tohto stola. A ja to chcem vedieť. A možno to bola len nehoda. Nehoda? Ty by si veril aj tomu, že si sa sám narodil bez matky. Niečo sa stalo. Niekto jej zobral hlas. Navždy. Ale Luna, možno len nechcela byť tvojim tieňom. Je ťažké žiť v tieni niekoho tak krásneho, ako si ty. Vieš dobre, že ju to veľmi trápilo. Možno to, že si bola vždy prvá, ju zožralo zvnútra. Ty moja kráska. A čo ty, grof? Pozri sa na mňa. Toto ti bolo málo? Tieto si už videl 1000-krát. Chcel si iné. Ale ona ti povedala nie. Že áno. A tak si našiel spôsob, ako ju umlčať navždy. Neskúšaj na mňa tú tvoju biednú žiarlivosť. Si obyčajná burleska. Ja netúžim po mŕtvych ženách.
A po tebe už vôbec nie. Ty nie si žiadny gróf. Nikolaj Sokolov. Z dediny, kde si pásol kozy a hral sa na panovníka pred zrkadlom. Nie. Nespomínaj to meno. To meno je... Nie, to nie som ja. Ja som gróf Andráši, vládca tohto kabaretu. To meno bolo predo mňou. Už je preč. Už nikdy viac! Môj sladký gróf, ticho. Nechaj ich štekať. Ty si vládca. Oni sú len poddaní. Tieň nemôže kričať na svetlo. Takisto ako diabol sa nemôže dotknúť Boha. Prosím vás, prestaňte. Prestaňte to. Toto už nie je divadlo. Niečo sa tu láme. Sme predsa... Sme len trosky v kostýmoch. Nemusíme sa navzájom zničiť. Ty drž hubu, šašo. Teraz sa hráš na mierotvorcu. Ty nestojíš ani za pohľad. Luna, ja nechcem byť sudca. Ja len viem... Ja len viem, že ja nie som vrah. Ale... možno... si. Putain de salope! T'as cru que tu te pouvais tout manipuler, hein? Petite connasse de porcelaine. Tvoje korene sa ozvali. Aké milé. Ty moja malá krásavica. Nezakrývajú lož sladkosťou. Možno si ho ovládla, ale mňa nezlomíš. A keď už raz kabaret padá, tak ťa stiahnem so sebou do pekla. Luna, niekto musí vziať vinu na seba. Niekto musí zomrieť. A to očistí kabaret. Nie, prosím, ja som nič neurobil. Nie, ja... Zachovaj sa ako gróf, Nikolaj. Správ poriadok. Nesklam svoju ušľachtilú krv. Ty si len zlomený muž v rozpadnutej hre, ktorú ti napísala ona. Ach, môj sladký Mendel. Viem, že si nič nechcel. Len si bol svedkom. A možno niečím viac. Možno si videl niečo, čo nikto nevidel. A možno, ale len možno, tvoje ticho jej zlomilo krídla. To nie je vina, drahý. To je osud. Možno som mohol niečo povedať. Možno som ju mohol zastaviť. Možno som to bol ja. Nie. Mendel, počúvaj ma. Nič si neurobil. To len ona sa hrá s tvojou hlavou. Je tak ľahké hodiť vinu na mňa. Ale vieš, možno práve ten, čo sa najviac bojí, ten vie, čo spravil. Čo ak má pravdu? Čo ak som bol len ticho a to ju zabilo? A teraz, keď už verím mne, čo ti ostáva, Luna? Len hnev. A to ťa zničí. Ty moja malá krásavica. Toľko hlasov. Každý z nich mi chce niečo vziať. Nikto nechce mlčať.
Nikto nechce cítiť tú krásu ticha. Tú krásu tmy. Niekoho musím umlčať. Nie pre trest, ale kvôli rovnováhe. Všetci ste moji podaní! Divadlo potrebuje obeť! Divadlo! Moje kráľovstvo potrebuje obeť! Grof, prosím, polož to. To nie je predstavenie. Ale ak chce byť grófom, musí urobiť to, čo robia panovníci. Rozhodnúť sa. Ty si ma stvoril. A ty si ma odhalila. Zobrala si moje meno. Nie, Nikolaj. Nie si tvoja lož. Si len zlomený muž. Ale žiješ. Ale zlomený kabaret potrebuje posledné predstavenie. S Bohom. Môj sladký gróf. I s Bohom.